kamoši, a dneska som našla v obchode niečo nenormálne. Niečo, čo mi vystrelilo hlavu do nebies. Jak sa volajú? Teraz som zabudla. Sylvanians. Proste mystery box. A ja to potrebujem teraz nejako otvoriť. A neviem ako. Proste prvila som si svoje spoľahlivé orezávatko. To je strašné. Jo, už to mám. Jo a z tých asi najviac nechcem asi ten strom a toho hrybíka. Lebo tie sú také divné. Ok, možno. Nekúkam sa. Je najprv listoček. Neviem, či to ukazujem správne. Ok, čo mám? Ó, kúkajte. Toto vyzerá super. Taký land. Takže čo mám? Ja mám toho, čo som chcela najviac. To je to baby. To je to najzladšie, čo som kedy videla. To je takto maličké. Počkaj, ja vám ukážem normálne bábätko. My máme bábätko? Nemáme. Tak vám prosím ukážem Sylvaninca. Pardon. Tuto nemám tak rada, ale našla som ju prvú. Kúkajte na to. To je menšie než naše bábo. No, neviem, kde je naše bábo, ale je to menšie než naše bábo. Aj bez toho je zlaté. Ale je to cute. Dobrá. Ďalej tu máme taký obláčik a nejaké stavebnice, ktoré mám poskladať. Jak to má vyzerať? Čo je na ňom? Prečo to na... Jaj, už viem, čo robím zle. Počkajte, najprv... Jej. Je to ona. Musíte jej najprv odrhnúť šaty a potom to spraviť. O môj Bože, toto je nekonečné. Tak. Klik. Klap, klap. Nekúkajte sa dozadu. Lepšie som to opravila tak, že teraz sa môžete kúkať dozadu, len tie kadidlá sú také... Dobre. A teraz. Toto vyzerá nádherne. Ideme to dať na poličku. Ja teším, lebo toto je cudič. Som tu. Inak ona by sa mala ako keby húpať, takže uvidíme, či sa bude húpať. Ja mám tu bordel. Tak ju dáme sem. Ona sa húpe. To je zlaté. Ten obláčik po mne, Bože, ja potrebujem ich viac. Viac!